Vykopni to! Oni to zamkli. Vykopni to! No to ti ja poviem, ja mám bližšie. No do piče. Ha, Gadži. Gadži. Tu niekto rozpáva. Dobrú parinku. Skúste medzi tým nedojebať tie auta ešte. Ja ti ho opravím ešte k tomu. Budeš mať 1200 koní. Ahoj. Ahoj. Dobre, pokož. Majco, aj ty budeš mať 1200 koní teda ne. Ani nechceš vnímať. Jak to šlápe. Haló, ty bláznivý. Môžem ti vyhodiť ruku? Aha. Gadži drevený. Ja to mám tu nahám, lebo oni sú gajovia. Uváram mi to zajtra. Aj tak som mal to prísť. To som ti tu nahám. Dobre, aj tak to nie je tvoja. Je to jeho. Je to Ja palinko. Ahoj Šimon, ja by som ti aj tak neubližil. Prečo máš ma krvová ucha vám? Lebo mi vyjebali pivo na hlavu. Palinko, ideš spať? Idem hajať. Ideš hajať? Tak potek idem, hajať. Nebo víš, aby si trafil. Ste na to Palinko. Aj tak nengeri si. Povať! Kam ideš? Domov. Ideš domov? Domov. Tebe? Domov. Ahoj. Ahojte. Gadžovci. Raďo. Ona sa čo Palinka, nebo... A tento si kokot, akože môžeš krapkať brúško? Koho môžem škrapkať? Pretože by som neskrapkal. Bože, natáte, ja som jedno video s ním, akože dosť tučné bolo. Koho mňa? Tvoje video, hej. Chlad, si na YouTube minimálne. Hej. Povedz mi jak. Palina! Nepadni si to. Pred Casey? Teraz. Teraz? Tak to už hej. Ahoj. Zdravím všichni lidi. Ktorí sú so mňou. Ktorí sú so mňou. Lebo... A ráno? Ráno keď som prídu sem, aj mi to povie... Do mojich očí černých, hnedých, alebo jaké sú. Kapal pes! Vier! S mojím prdom. Sex, drogy a rock'n'roll. Čože by nie? Za tú cenu. Ale že tak za 1000 €. Za čože by nie? Však to jak zadarmo. To neušalíš. Jebte na to. Nechaj, Palinko. Kde jebeš? Dajme si tento oko. A ty spíš, ty kokot. Ty čo si nič napil? Poď do mňa. Ja ťa jebem. Tam spí. Viete, tu zastavíme, či tam nebudú babi a... Juro! Ale nech O čo si každú ty kokot. Čo